Vítajte, dneska si ukážeme prácu so súbormi Moodle a kopírovanie do Moodle. Takže prihlásime sa ako učiteľ. A som v základnej obrazovke. Kurs, ktorý môžem upravovať, je konkrétne Moodle. Začíname s Moodle, kde keď chcem niečo do neho vložiť, musím si zapnúť upravovanie. Pozor, nezabudnú to zapnúť. A tým pádom som v kurze. Mám tu dátum 28.4. december. Nechám tak zatiaľ. Dôležité je teraz, ako nakopírovať nejakú aktivitu. Nastavím sa pridať aktivitu alebo zdroj. Vyberám si súbor, pridať. A začnem si robiť vlastné názvy súborov. Napríklad memorovanie. To isté by som si mal dať opis. A dôležité je vybrať súbory. Zmenším si na polovicu. Idem niekde, kde mám súbory už otvorené. Konkrétne u mňa je to Moodle príprava kurzov memorovanie. A vložím si tam dokument. Toto je klasický wordovský dokument. Premiesniť nie. Zatlačím Ctrl. Dám kopírovanie. Nesmiem zabudnúť uložiť a návrat do kurzu. Takže teraz keď si to pozrieme, máme v tejto časti nahratý súbor memorovanie. Môžeme si ho otvoriť. A klasicky by sme ho otvorili vo wordovskom dokumente. Ak tam chceme pridať hociaký iný súbor, môžeme tam včetne obrázkov, Excelu, PowerPointu. Ukážeme si napríklad obrázok nejaký, pridať. Obrázok. Keďže je to súbor, zase zmenším si na polovicu, jeden z týchto tento väčší, zase premiesť nechcem, zatlačím pri stlačenej myši Ctrl, a ešte raz pustím na myši, mám tam nastavený obrázok, uložiť návrat do kurzu. A týmto spôsobom si vytváram stavbu jednotlivého kurzu. Ak niečo zmením v dokumente, takže idem na položku aktualizovať. Toto nám tu ostáva, tuto je vlastne ten súbor, ale medzi tým som si ho ja zaktualizoval v tejto časti. Tak ten zmenený súbor semka zase skopírujem a ponúkne mi prepísať alebo premenovať na niečo iné. Najjednoduchšie je prepísať. A tým pádom mám zase aktuálny kurz alebo aktuálny dokument v Moodle. Takže tu máme priame vkladanie súborov do kurzov. Zväčšíme si to. A takisto môžeme nepriamo vkladať. To znamená, môžeme si všetky súbory alebo všetko, čo budeme potom vkladať do jednotlivých kurzov, nahrať na server Moodle. Ako to urobíme? Nastavíme sa na moja domovská stránka. A v pravej časti máme súkromné súbory používateľa, spravovať moje súkromné súbory. Klikneme si a v túto chvíľu všetky tie súbory, tak ako sme ich priamo nahrávali do kurzov, môžeme si nahrať sem u nám na server. Ako sa to robí, vieme. Zmenšíme si to a všetky tie súbory, ktoré chceme si nahrať, tento RTF súbor, PDF súbor, obrázok, skopírujeme. Všetky tieto súbory máme teraz u seba na serveri. Ak ich chceme mať trošku usporiadané, môžeme si vytvoriť priečinok. Vypýta si nový adresár, ktorý nazveme napríklad memorovanie.
vytvoríme si priečinok a všetky tieto súbory si môžeme premiesniť do toho adresára memorovanie. Ako to urobíme? Klikneme na memorovanie a tú adresu si prepneme, že chceme aktualizovať, aby sa to presunulo. V zápätí môžeme si to pozrieť na veľkej obrazovke. Máme, že sme v priečinku súbory memorovanie, presunuli sme tam dva súbory. Keď chceme ešte ďalšie súbory, ešte tu máme tieto dva, to isté spravíme. Posledný. A teraz vlastne súbory už mám vo vlastnom adresári memorovaní, kde ich môžem používať. Ako? Zase si ukážem. Ideme znovu do Moodle. Začíname z Moodle. A teraz povedzme, zapneme si, nesmieme zapnúť si upravovanie. A chceli by sme pridať aktivitu alebo zdroj, ale z vlastných súborov, ktoré už máme na počítači. Čiže zase vložili by sme to ako súbor. Ale tu by bola jediná zmena oproti tomu predchádzajúcemu, že klikneme na hratie súboru z nášho počítača. Takže klikneme na súkromné súbory, máme tu adresár memorovanie, ktorý sme si vytvorili a pridáme súbor z týchto alebo obrázok zo svojich súkromných súborov. Môžeme si tu vytvoriť kopiu súboru alebo odkaz na zástupcu. Ja uprednostňujem vytvoriť odkaz, kvôli veľkostiam súboru zbytočne tam vytvárať na serveri kopie. Dáme uložiť návrat do kurzu a máme prvá časť priame vkladanie, druhá časť vkladanie súboru, ktoré ostávajú na serveri. Má to tú výhodu, že ak stratíte svoje súbory, ktoré máte na počítači, ešte stále ich máte na serveri, a zase platí to aj naopak. To je na dnes všetko, ďakujem, pekný deň.